hlavné mesto? Musím sa... Aké je hlavné mesto? Ticho, Peťa. Robíme anketu, aké hlavné mesto je Ameriky, takže predtým vám odpovieme. Ja odpovedám Washington DC. Čo to chceš ty? No, Washington DC. A ty? Washington DC. No, som zvedavá, čo nám povedia naši poslucháči. Dúfam, že nám odpovedia. No tak ideme. Nech sa páči, Peťa. Začíme. Ja mám začať? Áno, natáčam. Juj, takže začínam. Dokiaľ, takže aké je hlavné mesto Ameriky? Koľko vás, keď to vynechávam, tak budeme ticho, hej? To má zle. Je dole. Prosím. Dobrý, robíme anketu. Vieš, aké je hlavné mesto Ameriky? To som sa ešte neučil, bo ja som byla piatočka. Aha, no nevadí, skúsi typnúť Ameriku, určite poznáš. Neviem naozaj. A tak čo je New York, alebo Los Angeles? New York asi. New York? Aha. Ďakujeme. No, ďakujeme. Ja máme projekt, krásny projekt, hej? Čaute, robím projektu do školy. Vieš, aký je hlavné mesto Ameriky? Hlavné mesto? Washington? New York. Mesto Ameriky. Áno, ja viem, to No, buď je, ticho. to New Jersey. New Jersey ho. A ty? New York. Máš v ruke. No, čau, Michel. No, to nechceš? Aké je hlavné mesto Ameriky? Je. San Francisco. Naši ankety, počkej, ešte odpovede.